Už tu máme prvé jarné vysielanie v tomto roku a za nami niekoľko významných dní, čiže dátumov, takže sme si pripomenuli Deň poézie, Deň divadla pre deti, Deň lesov, Deň vody. Sú to iba niektoré z tém, ktorým sa dnes venujeme vo vysielaní a veríme, že strávite nasledovnú hodinku práve s nami v príjemnej nedeľnej atmosfére. 20. marca sme si pripomenuli Svetový deň divadla pre deti a mládež. Pod záštitou Medzinárodnej asociácie divadiel pre deti a mládež oslavuje sa od roku 2001. V Starej Pazove sa môžeme v tejto chvíli pochváliť až s tromi premiérami, teda divadiel pre najmladších. Pozrime si najprv, ako to bolo na premiére Tieňohry Soľ nad zlato a tiež aj jednoaktovky Mucha. V polovici marca bolo počas viacerých dní v divadelnej sále v Starej Pazove rušno. Dôvodom bola nielen súťaž recitátorov, ale aj tri premiéry divadelných predstavení, v ktorých si zahrali žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Ako prvú mali diváci možnosť pozrieť si jednoaktovku s názvom Mucha od autora Branislava Nušiča. Na scéne sa pred obecenstvom predviedli štyria herci Andrej Simendič, Andrej Vareca, Dario Kukučka a Klaudia Hricová. Rozohrali krátku, ale dynamickú humornú scénku v srbskom jazyku o dotieravej muche, ktorú chceli zastreliť puškou. Žiakov režisérsky viedol učiteľ Sáva Ďurdevič, ktorý okrem jednoaktovky Mucha spolupracoval ako režisér aj na druhej premiére. Nás zaujímalo, ako sa cítil pred premiérou. Bolo strachu, navek je trocha strachu, ale to je ten pozitívny strach. Ale teraz som spokojný. Teším, ako vypadlo, ako deti hrali, bolo to pekne. Bola tu plná sála, my sme mohli vidieť len to, čo bolo na javisku. Vy ste videli aj to, čo bolo za javiskom. Prezrate nám, ako sa tam deti správali. Dobre, boli dobre. Počúvne deti, disciplinovanie, všetko, čo sme sa dohodli, to aj urobili. Približte našim divákom, o aké predstavenie išlo, čo to bola za hra, ako dlho ste ho pripravovali? To sú dve predstavenia, jedno je Mucha Branislava Nušiča, to sme pripravovali asi 2 mesiace, a druhé predstavenie je Soľ nad zlato podľa slovenskej ľudovej rozprávky. Dramatizáciu urobil pán Miroslav Benka, to sme pripravovali asi 1 mesiac. Hneď po prvom predstavení, po kratučkej prestávke, sa divadlo ponorilo do tmy a len v jemnom osvetlení sa pred divákov postavila hrstka detí, ktoré boli oblečené celé v bielom. Po úvodných slovách odišli za bielu plachtu, kde vo svetlách reflektorov formou tieňového divadla rozohrali dej známej ľudovej rozprávky Soľ nad zlato. Hercami boli mladší žiaci z prvého stupňa základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Táto hra sa volá Soľ nad zlato. Ja som najstaršia dcéra a veľmi sa mi páči, ako tu hráme. Pán režisér je dobrý na nás. Ja hrám Šaša. Veľmi sa mi páči byť v tomto predstavení a náš pán režisér je baš milý. Tieto plachty, poza my sa hráme. Aj diváci môžu vidieť, ako na zaujímavý spôsob môže byť jedné krásne predstavenie. Ja som Maruška, mám úlohu, som najmladšia sestra, mne je tu veľa pekne. Šťastná som, že glúmime túto rozprávku. Aj pán režisér je super. Vedúcu paličku nad mladšími hercami, ktorí boli z prípravy predstavenia nadšení, držali dvaja režiséri, spomínaný Sáva Ďurdevič a tiež zaslúžili umelec Miroslav Benka. Ja som ešte včera mal taký pocit, že všetko to je chaotické, okrem toho máme dve choré deti, tak sme veľmi rýchlo museli intervenovať a vidieť, na aké spôsoby zamieniť a tak. Ináč veľmi, veľmi krásne fungovalo to v úzadí, aj proste deti ako keby si v okamihu uvedomili vážnosť situácií a proste dali sa do tohto, veľmi svedomite sledovali šlagvorty, kedy sa majú napojiť, kto kedy má vynísť, približiť sa reflektoru, približiť sa plátno. Musím povedať, že vlastne ide o tieňohru, je to typ divadla, ktorý bol veľmi, veľmi populárny
na ďalekom východe a najmä strednom východe, starodávnej alebo starobilej Persii. A dnes ešte stále je aktuálne tento typ divadla. Mi sa zdalo, že tak je pohodlný proste toto dievčatko, ktoré je na proscéniu, ktoré tu popredí, že proste na svoj spôsob by mohlo ako z toho sna začať dožívať to úzadie a proste v rámci toho úzadia tejto plachty sa objavovať rôzne tienie, ktoré jej prichádzajú, vychádzajú z mysle, približujú sa a vlastne majú takú nadväznosť, by som povedal. Pre diváka bol veľmi krásny pohľad, keď videl všetky deti v bielom pred týmto plátnom. Či to bol nápad a kto vám pomáhal s tými kostýmami? Či bol nápad? Zmyslil som to tak, no mal som aj viac nápadov. Realizovali nám pani Mária Rehorová, pani Mária Ďurčíková a rodičia ďalšie, Anitka tiež. Mami najmä sa angažovali, tak oni nám pomáhali, aby to všetko bolo zabezpečené, pripravené. A ja sa naznám, že budeme ešte aj, že dopracujeme nejaké body, takže ešte bude to plnšie, bude zaujímavejšie. Teraz je po premiére, plánujete si oddychnúť, alebo čo vás čaká najbližšie obdobie? Áno, samozrejme, musíme dať aj deťom oddych, sú nám aj dve deti choré, takže fakt musíme trošku, aby si deti oddychli, aby sa uvoľnili, z toho majú iné záväzky v škole. A stretneme sa, budeme stále v kontakte a budeme pokračovať. Minulú sobotu nasledovala ďalšia premiéra divadelnej odbočky Školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Malí herci zahrali Hotel Platan. Hotel Platan, taký je názov divadelného predstavenia, ktoré nacvičili žiaci 2. stupňa základnej školy hrdinu Janka Čmelíka na divadelnom krúžku pod vedením Ivana Ječmena a Liliany Popovej. Je už dlhoročná prax a úspešné predstavenia tejto pazovskej školy v minulých rokoch. V tomto spracovali text veverice Jána Uličianského. Predloha je zvolená predovšetkým preto, že sme hľadili predlohu, ktorá primárne bude predloha, kde sa budú trénovať mladí herci, až herci, ktorí prvý raz stoja na daskách. A kvôli tomu, keď sme videli, že mnohé veci, ktoré sa z toho predstavenia môžu vybrať, alebo vykrojiť, alebo trošku adaptovať, že to za naše deti bude veľmi adekvátne. A druhá vec bola tá, že témy, ktoré sa spomínajú v samej predlohe, sú deťom blízke. Znamená, rozpráva sa o priateľstve, rozpráva sa o domácich aj o príšelcoch, ako tí domáci potom príjmajú tých príšelcov a tak ďalej. Znamená, voľačo, čo deti mohli zvládnuť v každom zmysle, aj emocionálnom, hereckom a tak ďalej. Takže sme videli, že to je jedna dobrá predloha a práve preto sme si ju zvolili. Divadlo má za úlohu nie iba pobaviť, ale aj učiť nás. A preto sa v tomto poukazuje na dve odlišnosti, dobré a zlé. V 15-člennom súbore je až 6 debutantov, ktorým Thália učarila a na javisku sa im darilo. Toto je prvýkrát, čo hrám v divadle a veľmi sa mi páči. Prečo? Pretože ten prvýkrát má takú magickú atmosféru, kde neviete ani čo sa deje, ani ako máte čo spraviť a naraz tak sa zjavíte na scéne a máte trému. Mal si trému, ale dobre si to zvládol. Povedz mi, akú si ty postavu stvárnil, koho si hral? Ja som stvárňoval postavu kúzelníka. A postava, kde sa aj zjavujem, aj nie, ale tá postava bola dobrá pre mňa. Moja herecká kariéra trvá 2 roky. V minulom divadle som isto vystupovala aj v tomto. Páči sa ti? Áno, veľmi. Tak trochu slovko dve vlastne o tomto predstavení. Zaujímavá postava, ktorú ty stvárňuješ. Mne táto postava veľmi zaujímavá, preto lebo je nezvyčajne, aby socha rozprávala, pohybovala sa, ale mne je to veľmi zaujímavé. A povedz mi, aké je toto predstavenie? Veľmi zaujímavé, detské, veľmi zaujímavé. Čo ste nám chceli povedať týmto predstavením? Že ako sa máme všetci kamarátiť a keď vidíme niekoho, nemali by sme stajme porovnávať ho s tým, aký je, keď na prvý pohľad, ako ho vidíme. Máme ho sa prvo spoznať trochu s ním a potom, aby sme povedali, aký je. A čo bolo posolstvom alebo úlohou sochy v tomto predstavení? Stála ako na stanici a stála už 100 rokov a čakala ľudí, a ako prechádzali ich čakali. Všetko pozorovala a všeličo vedela? Áno. Bola som Vinco, chlapec na vozíku a
bolo dobre. Čo sa stalo tomu chlapcovi na vozíku? Spadol, vyliezol na starý gaštan a spadol na zem a dole malca. A v priebehu predstavenia, čo sa s ním stáva? Začína chodiť, lebo sa prekvapil. Teda vylieči sa? Áno. V celku, ako bolo v predstavení? Zaujímavo. Ty sa rozlišuješ od ostatných veveričiek. Aká je táto veverička, Verona? Rozlišuje sa tak, že ja som nie spílili strom, ja som žila v lese, vlastne mi spílili strom a som prišla do kúpeľoch, aby som si našla zás, kde budem bývať. A tieto štyri ostatné veverice tu žili od narodenia a ja som tu prišla len, aby som sa vyliečila to páda, že sa spadla z vysokého stromu. Aj, no. Čo sa ti stáva? Ty si tu zoznamuješ sa vlastne s niekým, získavaš nového kamaráta. Áno, získala som dosť nových kamarátov aj bolo extrémne. Premiéru si hľadil v javisku aj Alexander Bako, selektor obecnej prehliadky detskej divadelnej tvorby. Vidíme, že je úpadok, keď ide o detskú tvorbu na v obci Stará Pazova. Obyčajne boli 5-6 predstavení a vždycky sa na tejto obecnej prehliadke zúčastňovali aj z Novej Pazove deti, aj zo Starých Bánoviec, to, čo sme mávali, ale aj školy zo samého mesta Stará Pazova, ako Pinky škola, alebo škola Aranicky, ale vlastne tohto roku sme mali len 3 predstavenia základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, Slovenského kultúrno-umeleckého spolku a Art centra ako voľakej spolupráci a na 2 predstaveniach a vlastne toto jedno bolo len školské zo slovenskej školy. Sledujúc už niekoľko rokov detskú divadelnú tvorbu v obci, Bako ocenil, že kvalita všetkých 3 predstavení je dobrá, ale nad kvantitou sa treba zamyslieť. To, čo nás očakáva do budúcna, je, aby sme trošku aj v zväze ochotníkov, stredisku pre kultúru, trošku porobili na tom, aby sme porozprávali sa so školami, aby znovu sa vrátili tie detské divadelné predstavenia na tú obecnú prehliadku, lebo Stará Pazova vždy mala, poviem, dobré predstavenia, ktoré išli na zónové prehliadky, potom aj na pokrajinské a dokonca aj na republikové, až aj víťazili na republikových súťažiach. Kto bude predstavovať Staropazovskú obec na oblastnej súťaži 18. a 19. apríla v Petinciach, bude známe čoskoro a hotel Platan si určite pozrie obecenstvo v pivnici v rámci festivalu Dida. Prvý jarný deň sme si pripomenuli Svetový deň poézie. A ako sa to recituje v Pazovskej obci, všetci milovníci pekne hovoreného slova si mohli vypočuť v priebehu minulého víkendu. Totiž vtedy sa konala obecná prehliadka recitátorov a v tomto roku vystúpilo vyše 100 účastníkov vo všetkých 3 vekových skupinách. Staropazovská obec vždy mala dobrých recitátorov a prejavujúc nádej, že aj tohtoročná prehliadka potvrdí, že sa v tomto prostredí pestuje pekne hovorené slovo a materinská reč, recitátorov a ich pedagógov pozdravila Andelka Máli, predsednička Zväzu ochotníkov obce Stará Pazová. Prehliadku otvoril Željko Šolaja, náčelník spoločenských činností. Vy ste prošle godine ostvarili i svake godine ostvarajte dobre rezultate na zonskim, okrajinskim, republičkim smotrama. Tako očekujem da će biti i ove godine. Vama svima želim puno uspjeha, najbolji neka se kvalifikuju za dalje i time proglašujem 51. smotru recitatora opštine Stara Pazova. V porovnaní s minulým rokom v tomto bolo o 30% recitátorov viac vo všetkých vekových skupinách. Najviac bolo najmladších 63, v strednej 39 a dospelých iba 13. Moja basen sa volá Predavač novin, a autor je Anton Pridavok. Mňa najviac ľako recitovanie, ako je divadlo, tak zábava, najprv zábavia a ďalej všetko ostatné, pretože mám skúsenosť s tom, aj zábavam sa tým ešte, keď som bol malý. Môj matik. Tak potom, ako to bolo, keď si recitoval, kto ťa priprával?
Učiteljka na poljoko. Otkada ti recituješ? Od prvog ročnika. Ako bolo dnes? Dobro. Sve ti pačilo? Ano. Ja prvi raz recitujem. Pripravila sam pesmu Salvet. No, povedz mi, kto će vlastne pripravala? Ti se po srpski recitovala? Ano, po srpski pripravala ma Sanja Dragaš z kulturnog centra. A sa ti páčilo na javisku dnes? Áno, páčilo sa mi, bolo dobre. Všetkých hodnotila oceňovacia komisia v zložení Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla, a Miruška Kočišová, dlhoročná recitátorka a pedagogička. Deti, ktoré hovorili na menšinovom jazyku, v slovenskom jazyku, majú dobrú výslovnosť, teda aj vidí sa tá nejaká, možno to hovorí aj o sústavnej práci, teda je to možno nejaký výsledok sústavnej práci, ale badať kvalitu. Kdeže, dievča, kdeže? Hej, šuhaj, na trávu. A čo budeš zbierať? V kvete púpavu. Na čo púpavati? Hádaj. Kvety škraty, neviem. Na reťaz. Koho poviazať a odviesť do zajatia? Teba raz, šuhaje, teba raz. A ja reťaz kutu, na slniečku kutu, lap zdrab spotrham. Tak si do podúšky, materinej dúšky, hej, tej si nazbieram. Vodou treba šetriť. Asi 1 miliarda ľudí vo svete v tejto chvíli trpí nedostatkom pitnej vody. Práve s cieľom poukázať na to, že treba vodou šetriť, že si ju treba chrániť a udržiavať vody čistými, stanovený je aj Svetový deň vody, ktorý si pripomíname 22. marca. Súťaž v prenášaní vody pod názvom Každá kvapka je dôležitá bola jednou časťou programu, ktorý pripravili žiaci vyšších ročníkov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, keď si pripomenuli Svetový deň vody. Do súťaže sa zapojili piataci a šiestaci, ktorí vypracovali aj plagáty na túto tému a tí starší sa rozdelili s nami o svoje vedomosti. Každá kvapka vody je dôležitá a preto si ju chránime, lebo tým spôsobom chránime seba. 22. marca, ako už 10 rokov dozadu, my žiaci našej školy pod vedením ekologického týmu sme zaznamenali Deň vody. Aj keď sa každoročne poučame o význame vody, tento deň je pre nás zvláštny, lebo sa vtedy usilujeme apelovať na čoraz väčší počet ľudí, aby chránili vodu a ukázať na fakt, že je situácia z roka na rok čoraz horšia. Tento rok naša aktivita mala názov Každá kvapka vody je dôležitá. 80% našich tiel tvorí voda a 2/3 povrchu zeme sú pokryté vodou. Voda je naša kultúra, náš život. Naše ekonomiky, ako aj každodenný život, stoja na vode. S civilizačným rozdvojom sa zmenil prístup k vode. Prestali sme ju vnímať ako niečo posvetné, ale stala sa bežným spotrebiteľským produktom. Apelujem na všetkých, aby si v tento Svetový deň vody uvedomili, aký význam má čistá voda pre náš život, životné prostredie, kultúru i hospodárstvo. Posilníme naše úsilie chrániť rieky, jazera a ďalšie vodné zdroje. Musíme vodu rozdeľovať rovnomernejšie a zvýšiť efektivitu jej využitia. Siedmáci a vôsmáci mali kvíz, tiež zaujímavé pokusy. Jeden z tých bola filtrácia vody, pomocou ktorej sa odstraňujú hrubé, ale aj jemné nečistoty z kvapaliny. S filtrom sa bežne stretávame v domácnosti. Filtrovanie pitnej vody a iné. Z takých filtrov je aj náš zemný povrch, ktorý každodenne prefiltruje veľké množstvo vody. Ďalším pokusom bolo čistenie vody od baktérií či rôznych chemických látok a tiež ukázali, ako kyselina sírová a kyselina dusičná podieľajúce sa na vzniku kyslých dažďov ničia rastliny. Tie sú dnes veľkým problémom a čistá voda predstavuje veľké bohatstvo. Vodu by sme mali chrániť aj šetriť, kedykoľvek máme príležitosť, aby sme im nenachávali, keď sa ideme sprchovať alebo umývať zuby, aby sme im nenachávali, aby tiekla, ale aby sme ju zatvárali. Kedykoľvek máme príležitosť, aby sme mohli to učiniť. Správaš sa ty tak?
Áno. Vodu treba šetriť, aby sme čo viacej vody zachovali, pretože každým rokom čo viacej vody ako uniká a máme všetko menej čistej vody na pici. A to treba znovu zachovať, pretože všetky živé bytosti nemôžu bez vody a musíme mať vody. To sa ešte v dejinách dávno venoval význame vody. Že ešte Platón povedal, že to, čo je riedko, to je ako drahé, vzácne, ale predsa voda nemá takú cenu, ktorú by mala mať, aj keď je najvzácnejšia, pretože pomocou jej žijeme a ona nám je ako najdôležitejšia všetko. Hlavná téma tohtoročného Svetového dňa vody Nenechať nikoho bokom vychádza z agendy 2030, ktorá prisľubuje svetu zabezpečiť do roku 2030 vodu pre všetkých v rámci stratégie trvalo udržateľného rozvoja. Cieľom je poukázať, ako je možné vysporiadať sa s vodnou krízou s zdôraznením dôvodov, prečo je stále toľko ľudí odkázaných na život bez bezpečnej vody. Už dávno bolo počuť, že sa v Pazove uskutoční večierok harmonikárov a teraz je to naozaj tak, ten aj bude 30. marca. Organizujú ho hlavne hudobníci, ktorí boli a sú aktívni spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Práve preto sa aj porozprávam s Máriom Mitnáverom a Danielom Medveďom, ktorí ste nejako prebrali na seba tú organizáciu. Povedzte mi, ako bežia prípravy a či naozaj toho 30. marca uvidíme všetkých pazovských harmonikárov? Tak možno nie celkom všetkých, ale 90% všetkých, ktorí sme sa spamätali, ktorí sa aktívne, alebo už môže byť sa tí zaujímavejší, ktorí sa vo nejakej penzii alebo sa vo skrz nejakých dôvodov poťahli, sa hlásili a potvrdili svoju účasť. Takže budeme mať nejakých 30 do 35 harmonikárov. Bude taký pekný, môže byť maratónsky trochu večierok, ale dúfame, že nemôžeme to nejako nič skrátiť alebo robiť, lebo každý zaslúžuje svoje mesto na tom večerku. Znamená, asi 35 vystúpia, nebudú všetci, ktorí v tejto chvíli hrajú. Čo to znamená? My to máme aj vyše 40 harmonikárov v Pazove. Môže sa aj tak povedať. Je to ich, aj ktorí nemôžu, alebo zo zdravotných dôvodov, alebo nie sú tu, alebo v zahraničí, alebo... Tak je to aj 40, sigurno. A čo to znamená? Vy ste zoskupili aj tých malých, aj tých veľkých, aj penzistov? Všetkých. Viete ako, teraz veľa neprezradíme. Najlepšie toho 30. marca o 20. hodine budete v divadelnej sieni a potom budete vidieť, čo to vlastne chystáme. Lebo táto idea sa, nemôžeme povedať, že sme originálni, lebo takovo, čo sa už stalo pred 26 rokmi. Ja tedy neviem, kto bol hlavný organizátor, ako to prebiehalo, aj táto idea sa už 4-5 rokov dozadu spomína, že by sa mohlo takové čo zopakovať, že by sme medzi tým nejako sa nájde čas, že by to sa povedal, teraz budeme. Aj teraz, vraví mne, Daniel vraví, mohli by sme preseknúť, ako sa to už raz v roku páleme, vidíme, či ako budú ľudia reagovať. Sme veľmi prekvapení, lebo všetci nás srdečne privítali, všetci pozitívne reagovali na takú informáciu, že sa to oču bude diať aj sama tá reč, že 30 niečo harmonikárov bude na jednom mieste, samé to má nejakú svoju hodnotu aj svoju moc. Čo to znamená, že potom v Pazove veľa ľudí hráva harmoniku a prečo práve harmonika? Napríklad aj ty, Daniel, hrávaš. Áno, a ja. Odkedy? Kedy si začal hrať? Po ešte na základnej škole to bol. Aha, a ako sa to stalo? Kto ťa prinútil? Po nikto sám. Videl som nejaké otcové fotky, že hral, a chcem aj ja probovať. Aj pohol som aj do školy, aj čo ja viem. Ale harmonika je dosť aj populárna v Pazove. Ako nie, vidím aj v histórii, aj teraz. Tak verím, že kvôli aj tomu máme toľko harmonikárov, aj ktorí sú ešte aktívni stále, aj ktorí hrávali dosť voľa kedy. Tak myslím, že aj kvôli tomu aj páči sa mi, že je to toľko, aj že toľko ľudí chce sa zjaviť, účinkovať na večierku.
Hovoríš, ako otec hrával si videl, potom si aj ty, znamená rodinná tradícia. Pa, tak nejako. Vo vašej rodine tiež? Pa tiež, hej, my máme, otec hráva na husliach, čiže hrávam, lebo my teraz už napoviem v penzii, ako, ale čo vraví, hudba je prítomná v rodine aj ďalej. A prečo harmonika? Čo je to také zvláštne? Pa to je jeden, že každý druhý instrument potrebuje ešte niekoho, že by hral, že by... A harmonikár môže sám urobiť voľaký štimung, voľakú atmosféru, môže sám aj zahrať, to harmonika môže hrať aj rytm, aj melódiu, aj potom to je jedna celosť. Hádam za to, je to toľko zaujímavá tá harmonika, že má tú voľakú, má dušu. Každý instrument má dušu, ale harmonika zvlášť. Práve si spomínam, že teraz pred niekoľkými rokmi, napríklad keď Zdenko Jašo vystupoval v pivnici v rámci festivalu, tak ho sprevádzal pazovský harmonikár, lebo vraj to niekto iný nedokáže, iba pazovský harmonikár môže. Napríklad, ani neviem, teraz si spomenúť, že ktorú to pieseň hral. Si spomínate možno? Viete, ako to je generálne problém, keď odjedú naši pazovčania na pivnický festival, do pivnického poľa. Že pazovskú pieseň na harmonike má voľaký posebný styl. Aj posebnú voľako, takže to druhý harmonikári z Báčke, z Banátu, môže byť aj zo Sriemu, z druhých osad, nemôžu tak voľako zdušiť, lebo neviem, zase hovorím, že pazovský harmonikár a pazovská harmonika sa jedno. Takže nemo aj pazovská pieseň. Takže môže byť baš práve preto nemôžu tí druhí ľudia z druhých osad odohrať tú pazovskú pieseň. Ale porozprávame sa o tom troška obširnejšie na večerku, pa to znači to ešte jednom dôvod, že by ľudia prišli. No. Znamená to, že večírok bude nejakou súvahou, čiže prinesie prehľad harmonikárov, ale aj harmoník, ktoré v histórii boli v dejinách pazovskej hudby, ale sa aj dozvieme niečo zo súčasnosti. Možno nám prezradíte nejaké známe meno, alebo kto je podľa vás dvoch napríklad takým najznámejším, alebo podľa vás vašim vzorom harmonikár, že je? Po čo ja viem? Otec, či niektoré iné meno? Pa iné meno, niektoré. Podľa mňa, čo ja viem, Vladimír Žilné je to, tak sa mi páči, ako hral, tak podľa mňa aj dosť je také známe meno. Sú aj tu ďalší, ktorí sú tiež tak ako známi, aj doprinesli tej pazovskej hudbe, ktorá podľa mňa ona, uvidíme, ľudia budú vieť, nechajú prekvapiť, kto všetko bude. Mariu, ty máš idola? A viete, ako ja som si voľaký, nemôžem povedať, že mám svoj styl, ale voľačo, nemám idola. Mám tak voľačo, mám všetkých harmonikov voľako isto jednako cením, a potom si vážim, a potom som od každého voľačo, čo sa mne páčilo, som od každého voľačo zobral. Potom som si tak voľako urobil voľaké, nepoviem, môj styl voľačo, aj to, ako by som to... Nemám všetkých jednako, ľúbim počúvať, aj vážim si, každý má nejaký svoj spôsob hrania, takže eto, hraním, od každého som povolia čo zobral, potom som to sa mne tak voľako ľúbi. Teda asi 35, ktorí budú na javisku, ak sa nemýlim, vy máte na zozname aj tých, ktorí skôr hrávali, ktorí žiaľ nie sú viacej medzi nami, či možno viete z tých voľakedejších harmonikárov, kto prvý sa píše v pazovskej histórii, že hral harmoniku, alebo z tých, do ktorých ste vy vlastne prišli? Pa ja neviem, či je to ten Ľubam, čo vravia Anka Uľubana, že či je on ten prvý harmonikár pazovský, či pred ním ešte bývali harmonikári, ale hlavne máme dosť menov, na ktoré si chceme pripomenúť, aj ktorí budú, ak nejako inak duchom prítomní na tom večerku, aj eto, to by som ešte chcel, nech sa im oni nezabudnú. Harmoniky ako nástroj teraz a voľakedy, na akých sa to napríklad hrávalo pred tými rokmi? Pa, hrávalo sa aj na tých ako diatónkach, nie? Oni sú rozlične v tom, že jeden tón dávajú, keď sa rozťahuje, a iný tón zase, keď sa... Ale to bolo skôr, teraz už sa tak, ak nehrávajú, hrávajú sa
ako klasické harmoniky. Čo málo aj ľudí vie hrať na tých ako diatónkach. A škoda, že to tak nikto ani nevie, ale je dosť aj ťažké sa to naučiť. Keď sme si zvykli na tieto klasické harmoniky, tak tie diatónky sú už tak ako zastaralé, by sa povedal. Aj popri tých diatónkov, aj hlavne, čo vám poviem, jednotónku, či aj už ako standardných harmonikov, môžeme ešte povedať, že v Pazove preovládavajú tie gombičkové harmoniky. Je to zvlášť všade, keď odindieme od na stranu, že ako to Slovácia hráte na tých gombičkových harmonikoch, hlavne sú klavesové, ale v Pazove voľako, či je móda, či neviem, hlavne sa harmonikári na gombičkových harmonikách. Niekto z vás dvoch hrá na takej? Ja hrám na gombičkovej, začal som na klavesovej, aj potom tak čoraj voľako po nahovore voľakých kolegov som prešiel na gombičkovej. Môžem potom je jedna, isto mi, nie to rozdiel nejaký. Povedz mi, budeš na takej hrať aj na večierku 30. marca? Budem. Moja harmonika je tu teraz s nami, to je tak. Len ešte mi krátko povedzte, ja by som si vypočula rada jednu pieseň na záver, alebo aspoň úryvok z niektorej piesne. A povedzte mi, či vlastne všetci tí 35 sa predstavia? Každý osobecne, solo, alebo aj nejak niečo spoločne zahráte? Pa hlavne solo sa predstavia. Sú tu ľudia, ktorí budú aj ako v skupine hrať, ktorých si ľudia aj pamätajú, akože hrali skôr v skupine, tak aj na večierku. Takže generálne solo budú hrať každý, takže nech sa pripravia ľudia a bude to trvať. Bude to trvať, ale verím, že sa oplatí prísť teda na ten večerok, teda 30. marca, to je sobota. Tak, vítajte v Pazovskej sieni, nešetrite dlane, aj to je to. A podporte harmonikára. Tak. V rámci náboženskej rubriky staropazovský kňaz Igor Feldy venuje sa dvom témam. Najprv bude hovoriť o možnosti vypožičiavania ortopedických pomôcok si na fare a potom sa venuje aj duchovným prípravám na veľkonočné sviatky. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad pre pevný. Nachádzame sa v tichom pôstnom období, v období, keď si spomíname na umučenie, utrpenie Pána Ježiša Krista na dreve kríža pre nás. Hovorili sme si v minulých reláciách, že v tomto období je vhodné najmä tak cvičiť aj naše telo pôstom, že môžeme si dobrovoľne zobrať dni, keď budeme jesť bezmesité veci, alebo naozaj deň, dva, len chlieb, vodu a intenzívne sa modli, čítať si písmo. Uvidíme, akú od Pána Boha zvláštnu sílu získame v tej duchovnej oblasti, že vlastne budeme vďačnejší za všetko, čo v živote máme cez tento proces takej vnútornej očisty. Ale čo je najdôležitejšie, aj najmä proroci v starej zmluve nás vedú k tomu, že pravý pôst pred Hospodinom je pretrhať puta nespravodlivosti a znehodnocovania, využívania iných ľudí, konať čestne, spravodlivo, milovať, šíriť lásku, pomáhať núdznemu, vyhľadávať, kde by sme mohli niekomu pomôcť
A aby sme toto nielen hovorili, ale aj žili tieto slova, v našom cirkevnom zbore už mnoho rokov máme vlastne takú akciu, kde zdarma, dobrovoľne prepožičiavame rôzne pomôcky. A aj tak, aj tohto roku práve dnes jeden pán vrátil jedno také chodítko, či ako by sme to nazvali, ukážeme vám to, ako aj také kolíca, invalidný vozík sa to po slovensky povie, ktoré si môžete, ak potrebujete pre vašich starších nemocných ľudí, vypožičať zdarma tu na fare. Ďalšia vec, ako môžeme si navzájom pomáhať, a najmä pre tých, ktorí sú najchudobnejší, že prinesieme sem na faru veci, obleky, obuv a podobne, čo už nepotrebujeme. A to sa tu tým najchudobnejším, najbiednejším vlastne delí zdarma. A ostatní, každý jeden z nás si môže prísť. A teraz tiež v tomto období jary budeme mať ďalší tzv. Second hand bazar, kde tak povedia za symbolické ceny si môžeme aj my niečo zabezpečiť, aby sme tie financie aj ušpárali, usmernili na niektoré iné veci, nielen na tieto pominuteľné obleky, ktoré mnohokrát sú veľmi drahé a trvajú nám možno iba pár sezónov. Vráťme sa k našej téme, teda pôst. Sľúbil som vám, že budeme hovoriť o
tej poslednej časti pôstneho obdobia a vlastne už začiatok veľkonočného obdobia cirkevného roka. No, po smrtnej nedele ide nedeľa kvetná. Krásny názov, kvety, jar nám prichádza a vlastne ona je spojená s tou, povedali by sme, takou radosnejšou udalosťou v rámci smutného pôstneho obdobia a je to Ježišov slávnostný vstup do Jeruzalema. Aj keď pravdepodobne Ježiš na tom somárikovi, oslíkovi, ako vchádzal do Jeruzalema, bol viac smutný ako radosný, lebo vedel, že v Jeruzaleme bude odsúdený a potom pri Jeruzaleme za hradbami vlastne bude aj ukrižovaný a umrie za naše hriechy. Predsa verím, že ako dobrý človek a dokonalý Boh sa aj on usmial, keď videl tie zástupy, aj deti, aj ľudí, ktorí kládli svoje aj obleky pred neho, kládli kvety, aj všetko to ostatné, čo tam mali, aby privítali jeho, ktorého vnímali ako kráľa, ako mesiáša. On tým kráľom aj mesiášom aj je. Lenže žiaľ ten národ to nepochopil, že vlastne nie kráľom na tejto pominuteľnej zemi, ale kráľom, ktorý vládne na veky vekov. Teda už na tejto zemi jeho kráľovstvo začína duchovne v našich srdciach, v našich vzťahoch s ním a s ľuďmi, ktorí tvoria a sú súčasť tohto kráľovstva, kde Boh vládne. A raz to bude dokonale, keď Pán Boh povie koniec tomuto svetu a učiní nové nebo a novú zem pre všetkých tých, ktorí dobrovoľne sa rozhodli prijať obeť Pána Ježiša Krista, prijať ho za svojho spasiteľa a žiť vlastne život pod jeho autoritou v absolútnom pokoji lásky, v tom stratenom raji, do ktorého nás znova Boh cez svojho syna, Pána Ježiša Krista, pozýva. Teda aj na kvetnú nedeľu my máme krásnu tradíciu, tzv. Paničky, keď naše detičky sa oblečú do krásnych ľudových krojov, prídu aj do kostola, idú spoza oltára, ja im potom prerozprávam trošku, prečo je tento sviatok, chodia aj po domácnostiach, aj pred kostolom majú určitý si bod. A tým pádom aj my vítame Pána Ježiša, ale nebuďme takí, ako čo boli tí Jeruzalemčania, nad ktorými Pán Ježiš zaplakal, keď pozrel na Jeruzalem, keď videl, že nechápu veci, že neprijímajú ho duchovne, ale radšej chcú len to, aby bol kráľom, aby vyhnal tých Rímanov, aby na tejto zemi budoval niečo, čo je tak pominuteľné, ako všetko, čo je na tejto zemi pominuteľné. Teda viacej sa orientovali na tie pominuteľné materiálne hodnoty a menej, alebo vôbec mnohí nie, na tie duchovné, ktoré sú večné. A Pán Ježiš potom zaplakal a povedal, koľkokrát som chcel vás zhromaždiť, aby ste prišli, spolu slúžili, aby sme sa radovali spoločne, ale vy ste nechceli. Chcel som ako čo kvočka, sliepka zhromažďuje kuriatka pod svoje krídla, ale vy ste nechceli. Preto vám zanechávam pustý váš príbytok. A to je také aktuálne, bratia a sestry, aj dnes. Nie len v Starej Pazove, ale všetkých žiaľ našich cirkevných zboroch kostoly sa nám prázdnia. A Pán Ježiš len plače nad nami a hovorí, koľkoraz som chcel vás zhromaždiť, aby ste všetci spolu boli v teple mojej lásky, aby ste radosne spievali, počúvali rady pre vaše životy, prijímali optimizmus, pozitívnu energiu, všetko to, čo z Božieho slova môžeme prijať. Odpustenie hriechov vo večeri Pánovej, ale väčšina ľudu povedala, ja to nechcem. Ja si aj sám doma všetko urobím a príbytky Božie, chrámy zostávajú prázdnejšie a prázdnejšie a my sme smutnejší a smutnejší. Ale toto hovoríme nie preto, aby sme len lamentovali, ale preto, aby sme vzbudili vo vás záujem o duchovné veci, aby ako tí naši predkovia, ktorí nám dali heslo pre všetky životy nás, Hospodina dúfali otcovia a pridajme aj matky naše a neboli zahambení, aby sme aj my pokáni sa vrátili k Hospodinovi, do chrámu riadne chodili, naplnili aj to posledné miesto, spievali Hospodinovi a vedeli, že tá dokonalá pieseň nás čaká,
aj tam v kráľovstve nebeskom, do ktorého nás Pán Ježiš ako kráľ duchovný pozýva aj dnes. Po kvetnej nedeli ide tichý týždeň. V tomto tichom týždni máme zelený štvrtok, veľký piatok, bielu sobotu, veľkonočnú nedeľu a veľkonočný pondelok. O týchto veciach, teda častiach cirkevného roka, o týchto dňoch, si verím, keď budeme ešte bližšie, pohovoríme viacej. Teraz by som len tak narýchlo tézovite o každom dni povedal. Prečo zelený štvrtok? No preto, lebo vtedy jedli paschálneho baránka aj Pán Ježiš so svojimi učeníkmi ako pravoverní Židia. A medzi tým, okrem baránka, čo jedli, jedli aj také zelené rastlinky, ktoré boli štipľavé, my by sme povedali horké. A to preto, lebo vlastne to pripomínanie na toho baránka a vôbec tá paschálna večera mala symbolizovať vďaku k Hospodinovi za vyslobodenie z Egypta. Aby si národ izraelský to dodnes robia, jedia paschálne jedla, ako im ťažko bolo v tom otroctve v Egypte, tak jedia tie horké štipľavé, aby pocítili horkosť a trápenie, ktoré mnohé roky zažili ako národ v otroctve v Egypte. To je pre nás kresťanov v tom duchovnom zmysle tiež, predtým ako sme spoznali Božiu lásku a odpustenie hriechov, aj my sme boli otroci všeličoho v tomto svete. Aj teraz občas sa do tých otroctov vraciame, ale Pán Boh nám znova dáva svoje odpustenie, keď úprimne k nemu prídeme, najmä v Svätej spovedi, vo Večeri Pánovej, a dáva nám nový začiatok. Preto aj na Zelený štvrtok, keď bola aj ustanovená Večera Pánova, v našom kostole sa prisluhuje táto velebná sviatosť. Na Veľký piatok si spomíname najžalostnejší, ale aj najdôležitejší deň v vôbec histórii ľudstva. A to je ukrižovanie Božieho Syna, nášho Spasiteľa. Bielu sobotu spomíname si na uloženie jeho tela do hrobu, ktorý bol obielený a tiež aj bol zavinutý, balzamovaný do bielých plachtov. Preto sa volá toto Biela sobota. A Pán Ježiš tedy išiel do tých duchovných oblastí, kde boli zotročené duše, aby aj im zvestoval oslobodenie, že je Spasiteľ aj tých všetkých duš, ktoré žili pred jeho príchodom do našej reality na túto zem. No a potom máme čak veľkonočnú nedeľu, veľkonočný pondelok, keď si spomíname najradosnejší deň v celom vesmíre, keď Pán Ježiš stal z mŕtvych a ukázal, že láska je silnejšia ako smrť, že Boh a dobro víťazí nad zlom, nad peklom, nad diablom, pokušiteľom, a že v tomto dni môžeme mať nádej, že Pán Boh aj nás raz skriesi, premení toto naše hriešne telo do tela duchovného, kde už nebudeme môcť a chcieť hrešiť, ale budeme žiť v absolútnej čistote radosti v kráľovstve Božom. V tejto nádeji sa aj lúčim s vami a prajem vám požehnanie aj do dnešného nedeľného dňa. My sa tešíme z tejto jary. Práve pekné počasie nás vylákalo aj von a v Staropazovskom parku sme strávili týchto niekoľko chvíľ. Teda tu je už príroda sa pomaličky zobúdza. Vidno aj za mnou, že
sú aj početné pekné kvety na tomto mieste a preto záverom vám chceme odporúčať, aby ste kúsok nedeľného popoludnia strávili práve niekde v prírode. Ak už neplánujete niekam do Frušskej hory alebo mimo Pazovy, tak potom príďte aspoň do Staropazovského parku. Samozrejme, sledujte aj naše vysielanie v repríznom termíne zajtra o 14:00, tiež v stredu večer o 22:00 hodine, ale pravidelne počúvajte aj náš rozhlasový program. A my sa budeme tešiť s vami na to nové stretnutie, ktoré bude už na budúcu nedeľu. Dovtedy všetko dobré vám prajeme. Dovidenia.